Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu a v dnešnom videu vám poviem, ako funguje 5MRP server, ale nie ako fungujú tie pravidla na 5M-ku, jo? Toto video je iba pre ľudí, čo vedia RP-iť, ale nevedia, ako funguje tá samá hra. Že vedia pravidla, vedia, čo majú robiť, už majú napozerané RPčko, ale keď proste joinú na ten server, tak proste nevedia, ja neviem napríklad, ako hovoriť do hry, ako si vybrať nejakú prácu a teda, takže to som sa, alebo ako funguje telefón, áno, sú aj také prípady. Takže chcem vám iba povedať, že toto je fakt pre ľudí, čo už vedia a už sú pripravení hrať RPčko, len nevedia, ako to funguje, ako funguje vlastne tá hra. A poďme na video. Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu a v dnešnom novom videu vám vysvetlím vlastne, ako začať RP-iť alebo proste tie prvé základy, čo by ste mali vedieť, keď už prídete na nejaký ten RP server. Prvá vec, idete do SSC, dáte si SSC a pôjdete sem do nastavení. V nastaveniach pôjdete do voice chatu. Ak to budete mať takto vypnuté na off, tak si to automaticky nastavte na on, pretože RP nie je o tom, že rozprávate v tej hre. O to tam ide najviac, to keď nerozprávate, tak o tom to není už RP a môžete sa rovno odpovedať. Mikrofón je dôležitá vec, ktorú musíte mať každý. Ak mikrofón nemáte, bohužiaľ s RP-ním začať nemôžete. No. Takže toto sú slúchatka, cez ktoré ja počujem tých ľudí. Tu mám znova slúchatka, ale napríklad teraz ten mikrofón nemám, tak si tu dám ten, ktorý teraz používam. Používam tento tu, dáte SSC a hotovo. Potom pôjdeme sem do nastavení, proste tlačítok a teda sem dáme yes. Pôjdeme do GTA Online a tu si nájdeme push to talk. A kliknete, ja to mám na myške, vy si to môžete nastaviť na hoci, čo chcete. Lebo v základe vy držíte N-ko. A keď stlačíte N, keď to už máte takto spravené, tak dáte iba SSC a dáte Enter. Aby sa vám to uložilo. Teraz pôjdeme späť do hory. A ja mám zlú postavu, pretože omylom som si rýchlo dala Enter a nevytvorila sa mi postava. Takže napíšeme lomeno char list. To vám napíše, koľko máte charakterov. Vidíte, že ja tu mám nejaký test mod. Ten účet mám dlho a nepoužívam ho. To bolo iba tak, som testoval vtedy ten účet. Tak dáme char del 1. Keď sa vám nepodarí spraviť si postavu, tak vidíte. Teraz sme to vymazali a začneme od znova. Takže si dáme register. A tu si vyberete vaše meno a vaše priezvisko. Takže, moja postava sa bude volať Emma... Ja neviem... Emma Chlebová. Emma Chlebová, dlhé A sa nepíše, lebo vám nepôjde dať register. Sem si píšem vždycky dátum 2000/01/01, pretože v tej postave, pretože tá postava RP-im, že má 20 rokov. Dáme, že má 163 cm a tu máte žena alebo muž. Vybrala som si ženu, OK, dáme create. Tu si urobíte skin podľa seba. Vidíme, že sme tu na úrade práce, kde by vás to väčšinou, keď sa pripojíte na nejaký server, malo spawnúť tu. Dáte Ečko. A tu si môžete vybrať, či budete nezamestnaní, či budete taxikár, či budete baník, alebo či budete chytať ryby. Tak my si vybereme taxi. Teraz pôjdeme tam k taxi a uvidíte, jak to vlastne funguje. Takže dáte lomeno tweet a napíšete tam, že napíšete taxi je online, ja neviem, takú blbosť povedzme. Každý túto hore uvidí, že taxi je online a vie cez Twitter si vybrať, že by chcel... A cez Twitter sa vlastne môžu takto ľudia dohodnúť. Také autíčko na to, aby sme si vybrali taxi z garáže. Ako som ešte všimol, už máme auto. A tuto do toho červeného kruhu, keď to dám, tak automaticky to vlastne, ako ste si mohli všimnúť, zmizne. Tu máme nejaké menu. Áno, toto môžeme niečo vybrať zo skladu. Toto tam dáme niečo do skladu. Potom tu máme šatňu. Áno. A tu si môžeme vybrať taxi oblečenie, alebo vaše normálne oblečenie, takže my si nastavíme teraz taxi, keďže sme taxikári. Zobereme si nejaké to autíčko a síce vám neukážeme, ako to funguje s tým, keď berem ľudí, pretože teraz to nikto není a celkovo vám iba vysvetlím, jak funguje to RPčko. Takže tak. Som vám zabudla povedať, že F7-čka sú vlastne faktúry. Ak si pôjdete niekam vytuningovať auto, väčšinou sa tuningujú auta buď tuto takto v LSC-čku, alebo na niektorých serveroch, skoro už na každom,
tutok je Benis, jo? Takže tak. A chcela som povedať to, že keď si pôjdete vytunovať auto, tak oni vlastne, ak vám ho vytuningujú, oni vám za to zoberú peniaze. Takže. Ako vidíte, nebola som pripútaná, automaticky ma to vyhodilo, takže buď na niektorých serveroch napíšte rak, alebo na mono stlačíte učko. A vy takto zletíte na zem, ako vidíte proste, a RPT lomeno du je v bezvedomí. Tu som ja tak trošku omylom niečo dobrvila a vypla som si mikrofón, proste tam iba hovorím o tom, že dáte lomeno du je v bezvedomí a potom ďalej to RPT, že tam príde sanitka, alebo to môžete zarpiť, že vás niekto odnáša, teda. Takže tak. A máme tu nastavenia, tu vidíme naše číslo, takže ak niekde na serveri si bude niekto pýtať vaše číslo, stačí ísť do nastavenia, tu máte číslo a poviete mu ho. Máme tu aj nejaké, sú tu, ako vidíte, aj nejaké tie plochy na ten telefón, plus tu môžeme si vybrať iPhone X alebo Samsung, že máme. Potom môžeme napísať správu, povedzme, keď máte kamaráta, tak keď si k vám napíše, že kde sa nachádzaš, vystlačíte iba šipku doprava a dáte send GPS toto ďalej, ale automaticky by sa mal stať, že mu to ukáže vašu pozíciu, kde ste mu to vlastne posielali. Ja sa musím fakt dostať niekam ďaleko, aby som to videla aj ja na mape. Aha, no a teraz ako to vidíte, automaticky nás to pošle na lokácie, kde sme poslali tie súradnice. Ako vidíte, mám tu server Cloud RP, ktorý je to proste RPčkový server a ľudia, ktorí chcú sa tam napojiť, by mali asi vedieť RPčko, takže ak náhodou neviete RPiť a vyberete si nejaký server, musíte mať Discord a na Discorde si nájdete toto tu, takže pravidla a sem môžete kliknúť na pravidla, alebo toto budú mať rozpísané, ja to kliknem na pravidla, dám, že áno, no a mňa to automaticky hodilo sem. A tu mám úplne všetky pravidlá a tieto pravidlá, čo tu vidím, tak sú asi skoro na každom serveri. Odporúčam sa to naučiť a keď si moc veríte, že už dokážete a že viete tie pravidlá, tak pôjdete do VL kategórie. Takže ja už tu nemám kolónku, že whitelist, pretože ja som si tu whitelist spravila, lebo som verila, že dokážem tie pravidlá. Takže tak, dajte si, že Jirka Král 5M. A odporúčam vám si pozrieť buď takéto 6-minútové, alebo aj dokonca aj 5-hodinové, túto video na YouTube. OK, takže ukázala som vám, že si môžete aj pozrieť nejaké tie videjka na YouTube. Všetko pre toto video bolo to, toto video bolo trošku aj dlhšie, ale musela som ho skrátiť, pretože v každej jednej vete som sa zasekla, nevedela som hovoriť, celý čas plynulo a naozaj tie strihy, čo tam sú, tak museli byť, lebo to by bola katastrofa. Toto nakoniec, čo som dával ten YouTube, tak si môžete pozrieť hociakého iného streamera, koho chcete, môžete si pozrieť Slaže, ja neviem, hocikoho proste, kto RP, aby ste sa to naučili, napríklad mne to pomohlo, keď som RPčku moc zarozumel a pozeral som takto videa, mne to napríklad pomohlo, takže tak. To je všetko pre toto video, nezabudnite dať like, odber a zvonček a môžete aj zdieľať toto video. Ahojte.